Zdravím vás, milí priatelia, volám sa Bronislava Švočková a som tvorca projektu Dobrý coach a špecializujem sa na problematiku toxických vzťahov. O tom, ako fungujú toxické vzťahy, robím tieto krátke videá a dnes som si vybrala takú tému, ktorá sa veľmi často objavuje v mojej kancelárii, keď sa ma pýtajú klientky a klienti na to, že ako si môžu byť teda 100% istí, že sú v toxickom vzťahu, alebo respektíve ako si môžu byť istí, že majú toxického partnera. Ak si nájdete moje video, niektoré z tých začiatočných, tak som hovorila veľa o tom, aké sú tam znaky tej toxickej osobnosti, ako to funguje a mám takú potrebu možno povedať k tomu trošku viac a trochu bližšie, že prečo tam vznikajú tieto zmätky, že sme si není teda istí, že či ten náš partner je toxický, alebo teda či sa nám to zdá, alebo teda ako to sedí alebo nesedí. Čo je veľmi dôležité povedať, prečo pojem toxické vzťahy. Toxické vzťahy zahrňajú akékoľvek teda tie vzťahy, ktoré sú nejakým spôsobom pre nás škodlivé, ktoré nám nejakým spôsobom otravujú ten život a fungujeme s nimi proste v nepohode a vieme, že niečo nie je OK. Keď hovorím o toxických vzťahoch, tak hovorím o vzťahoch s toxickými osobnostiami, kde by som zaraďovala vlastne všetkých ľudí, ktorí majú zosilnené črty nejakého správania, ktoré môže byť príbuzné alebo podobné správaniu typické pre poruchy osobnosti, napríklad narcizmus alebo histrionská porucha osobnosti, antisociálna, môže to byť hraničná porucha osobnosti. To znamená, že bavím sa o veľmi širokej palete rôznych odchýlok od toho bežného správania, ktoré sa môžu bežne ukazovať v správaní druhého človeka. To však nemusí znamenať, že ten človek touto diagnózou trpí naplno, môže mať len takéto formy správania. Preto je také zradné povedať presne, že žijem s narcisom, žijem s hraničnou osobnosťou alebo niečo podobné a veľmi nerada nálepkujem týchto partnerov, teda ľudí, ktorí žijú v týchto toxických vzťahoch, pretože ich osobne ich jednak nepoznám. Samozrejme, nie je to moja práca, nie som klinický psychológ ani psychiatr, aby som si mohla dovoliť takéto niečo povedať a už vôbec ne o človeku, ktorý tam nesedí. Hovoríme o tom, že môžu mať títo ľudia takéto sklony, môžu mať zosilnené črty správania. A preto je niekedy veľmi ťažké učiť, či tá toxická osobnosť je naozaj toxická, alebo sa teda iba javí ako toxická. Takže veľakrát tie neistoty tých klientiek alebo klientov, ktorí prichádzajú, hovoria, že no, našla som tam 7 z 10, alebo takmer na 75% mi to sedí, alebo na 80%, hej. A veľakrát tam cítim také, možno takú nejakú túžbu, že keď to nie je na 100%, že je to zvrátiteľné, môžem toho človeka zmeniť, alebo teda môžem s tým niečo spraviť. A v podstate otázka sa teda natíska, že prečo teda na 70 alebo 80%, prečo teda nie sú všetky tie znaky rovnaké alebo podobné. Čo je možno veľmi dôležité si povedať, že ak sa bavíme o týchto odchýlkach správania, ak hovoríme teda o nejakých emočných porukách alebo o nejakej nestabilnosti v emóciách tejto osobnosti, tak sa bavíme o veľmi, veľmi širokej palete rôznych zážitkov, spôsobov chovania, správania. Ak sledujete moje videá, tak viete, že tá osobnosť toho človeka, ako sa formuje, či už toxického človeka, alebo teda jeho náprotivku závislého človeka sa formuje tým, ako boli vychovaní, čo sa im teda v tom detstve dialo. A čo rodina, čo životný príbeh, čo zážitok, tak je to samozrejme niečo iné, hej. Preto neexistuje nejaká presná diagnóza alebo neexistuje nejaký úplne presný rebríček, ktorý by vám vedel povedať, že áno, toto je toxická osobnosť podľa toho. Sú samozrejme manuály, kde klinickí psychológovia majú tam nejaké body alebo teda robia nejaké dotazníky, podľa čoho určujú. Veľakrát je to už tým, že ak je tam dlhodobá skúsenosť práve z tejto psychiatrickej praxe alebo praxe klinického psychológa, že jednoznačne mne to bolo povedané niečo také, že ako keby už človek mal na to nos, že jednoducho tak často sa stretáva s tým spôsobom správania, že už je to pre neho také čitateľné a vidí tam ten spôsob správania, ktorý teda nejakým spôsobom vykazuje tieto toxické črty alebo toto toxické správanie. Takže, ak máte pocit, že v týchto videách sa nachádza váš partner alebo teda vaša partnerka, že sedí to tak na 70-75%, tak je vysoko pravdepodobné, že naozaj nejaká tá toxicita v tom správaní bude a že tieto techniky, ktoré na vás používa, nie sú v súlade s nejakým takým zdravým a bežným fungovaním vo vzťahu. Hej? A
čo je veľmi zaujímavé, je, že pardon, ľudia prichádzajú za mňou práve s tým, že oni sa našli v tých videách, že vlastne oni sú tie toxické osobnosti a teda, že ich nejakým spôsobom opravím. Čo samozrejme takto nefunguje. A po nejakom dlhšom a hĺbšom rozhovore prichádzame k tomu, že sa podarilo tomu ich partnerovi alebo tej partnerke ich presvedčiť, že oni sú toxickí, hej. Že oni teda vybuchujú a oni nezvládajú svoje emócie a oni teda nejakým spôsobom sa nevedia normálne správať. A keby sa správali normálne, tak to partnerstvo je perfektné, funkčné a všetko je v poriadku. A ja vždy hovorím taký prímer, že aj keď voda dlhodobo kvapka na kameň, tak v ňom vyhlbí dieru a keď vás niekto dlhodobo presvieča o tom, že nie ste v poriadku alebo vaše správanie nie je v poriadku, tak máte vysokú tendenciu tomu uveriť. A v podstate toto je podľa mňa to najzradnejšie na tom manipulatívnom správaní, že dokáže vás presvedčiť o opaku toho, čo cítite, ako fungujete. Ak sa pamätáte, zopakujem to zase, je to veľmi zaujímavá vec. Emócie a náš racionálny mozog alebo nejaké fungovanie, ktoré vidíme, sú pevne spojené. To znamená, niečo cítim a nejakým spôsobom z toho vychádzam. A to, čo sa deje, je, že keď ja dostanem nejaký pocit z nejakej situácie alebo niečo sa mi tam nepozdáva, tak tá toxická osobnosť príde a spochybní to, že to nie je v poriadku. To znamená, vám sa nejakým spôsobom trošku oddelia tie emócie od tej reality a už nie sú spojené a strácate ako keby istotu, v čom sa deje. Príde ďalšia situácia, kde vás zase ten človek spochybní formou nejakého gaslightingu alebo nejakého klamstva a zase sa to ako keby trochu odtrhne. A v podstate problém je v tom vzťahu, že ľudia, ktorí prichádzajú za mňou, tak už sú tak ďaleko odtrhnutí od tých svojich vlastných emócií a od toho, čo sa naozaj deje, že rozprávajú mi príbeh a hovoria, ja už naozaj neviem, kto som, ja už naozaj neviem, čo sa deje, ako to funguje. A čo je také veľmi liečivé, zaujímavé, alebo také by som povedala, také veľakrát oči otvárajúce, je keď prvýkrát pred niekým, teda napríklad predo mňou, povedia celú genézu toho príbehu. Od toho začiatku, od toho, ako to funguje, koľkokrát tam boli teda rozchody alebo nejaké také zlomové situácie až nakoniec, tak veľakrát sa mi stalo tak, že Pane Bože, veď to je hrozné, čo rozprávam. Veď to je úplne hrozný príbeh, keď to takto počujem samú seba alebo samého seba rozprávať takto v celku. Takže tam si treba uvedomiť, že kedykoľvek máte nejaký pocit, že niečo nie je v poriadku, je dôležité sa tomu pocitu venovať. Dať mu teda nejakú tú váhu toho, že ako, prečo to cítim, čo mi tam nesedí. Hej, že tá vnútorná intuícia mi hovorí, toto nie je v poriadku a malo by to byť nejak inak. Tak prečo to tak nie je? A možno by som venovala aj veľa pozornosti tomu, ako reaguje ten partner, hej. Pretože ak chcete budovať nejaký zdravý vzťah a chcete teda dlhodobo fungovať, je dôležité, aby ste rozumeli tomu, ako interagujete, aby ste rozumeli tomu, čoho sa vlastne obáva tá druhá strana, čoho sa obávate vy a o tom sa môžete rozprávať. Ak máte toxického partnera a tieto obavy nejakým spôsobom teda pred ním spomeniete alebo ich teda prezradíte, keď to musím takto povedať, tak rátajte s tým, že pri prvej príležitosti práve toto vyťahne a použije proti vám. Tak vymyslím si, keď mu poviete, že máte sklony k depresii alebo ste mali sklony k depresii a teda obávate sa, že budete smutná z toho, keď sa hádate vo vzťahu podobne, tak v nejakej najbližšej, najnevhodnejšej situácii zrovna partner povie, a však ty si taká depkačka a stále len všetko vidíš negatívne, tak kvôli tomu ten vzťah nám nefunguje. Tak to je presne niečo, čo funguje v toxickom vzťahu, že vy sa otvoríte, vy ste zraniteľní a poviete niečo dôležité z vášho života a v podstate ten toxický partner si to uloží ako dôležitú informáciu. Aha, toto môžem použiť, toto je niečo, čo ten človek na seba prezradil. Rovnako keď idete do tohoto rozhovoru a necítite z tej druhej strany záujem alebo nejakým spôsobom tá druhá strana z toho uteká v zmysle toho, a to sa nahovaráš a to tak nie je a ty si stále nepamätáš, alebo teda vás gaslightuje, alebo teda používa niekoho ďalšieho proti vám, tak je dôležité zistiť, čo je za tým. Nie vždy to musí byť na 100% toxické. Veľakrát sa mi stáva, že prichádzajú klienti a klientky, ktorí nedokážu komunikovať vo svojich vlastných vzťahoch. Je to dosť zložité byť zraniteľný, je to dosť zložité pre nás byť otvorený práve kvôli tomu, že sme veľakrát stretli ľudí vo svojom živote, ktorí použili proti nám niečo, čo sme im povedali, niečo, čo sme sa im zverili. Takže sa snažíme uzatvárať a nejakým spôsobom si chránime, aby sme neboli zranení. Ale tým, že si to chránime a nechávame si to vnútri, tak to spôsobuje to, že
neotvoríme sa smerom k tým partnerom a nevieme sa dostať do tej blízkosti, nerozumieme tým strachom, ktoré tam prebiehajú a ktoré tam fungujú. Takže na jednej strane je tam nejaké to percento, že môžete sa nachádzať vo vzťahu, kde je pre vás zložité komunikovať, alebo kde neviete komunikovať, alebo kde proste je veľmi ťažké prísť k tomu pochopeniu, čo sa s tým partnerom deje, alebo respektíve, kde sú tie jeho strachy. A môže to teda eskalovať do hádky, ale väčšinou tam býva veľmi vysoká pravdepodobnosť práve toho toxického správania. A to je vlastne to, čo som spomínala už veľakrát, že vy prídete s niečím, kde toho človeka doslova prosíte, že toto je pre mňa dôležité, toto potrebujem, aby si tomu porozumel, alebo by to nerobil, alebo nejakým spôsobom tomu venoval pozornosť a ten človek napriek tomu to robí permanentne ďalej, alebo možno pár dní sa tvári, že sa teda snaží, alebo nejakým spôsobom to akceptuje, ale v podstate pri prvej príležitosti to urobí znovu a dokonca sa ani neuvedomí, že vás tým zranil, ani to nepomenuje. Takže ono sa hovorí, že medzi také prvé znaky toho, že niečo nie je v poriadku s tým vzťahom, okrem toho, čo stále spomínam, že teda sa vám kazí zdravie a podobne, je už to, že si sadnete a začnete vyhľadávať slova ako manipulácia, nefunkčný vzťah, komunikácia vo vzťahu a podobne. Už tam je niečo, čo vám z vášho podvedomia hovorí, že toto nefunguje a potrebujem to riešiť a nejakým spôsobom sa k tomu postaviť. Takže toto už hovorí o niečom, že nie je to úplne asi s kostolným poriadkom, ako sa hovorí, alebo nie je to úplne to, čo potrebujete a začnete hľadať. Ak vám viacero tých vecí v tých videách cinkne v uchu, ak si poviete, že toto je presne moja situácia, toto som viackrát zažila, je tam naozaj vysoká pravdepodobnosť, že ste sa stretli s človekom, ktorý je toxický, či už o tom vie, či už o tom nevie. Je veľa informácií, viete si to pozrieť na internete, viete si ich naštudovať. Už by som povedala, že viac ako tých 50% je také na zamyslenie. Nie je teraz kvôli tomu, aby sme niekoho hodnotili, ako má poruchu alebo ako funguje, ale skôr z toho, že žijem vo vzťahu, ktorý dlhodobo nie je udržateľný, alebo je udržateľný za cenu toho, že sa budeme nejakým spôsobom potláčať, obmedzovať, dávať si pozor, čo kde hovoríme, chodiť po tých vajíčkových škrupinkách, aby nevznikol nejaký konflikt, alebo teda aby nebol nejaký výbuch, prípadne aby nebolo niečo použité proti nám. Takže ak už hľadáte niečo na túto tému, ak vás zaujalo toto video, ak ste našli v tých predchádzajúcich videách viacero znakov, či už je to nad 50%, nad 70%, to je jedno, je fajn sa zamyslieť, že ako ten vzťah funguje a hlavne akým spôsobom sa o tých problémoch, ktoré sa vám dejú v tom vzťahu, ako sa o nich rozprávate. Hej. Je niečo úplne iné si sadnúť, porozprávať sa, vysvetliť si a vidíte tú zmenu aj z jednej aj z druhej strany. Vy sa snažíte nejakým spôsobom nezraňovať toho partnera, partner si dáva pozor, aby nezraňoval vás. To neznamená, že sa zraňovať nebudete, ono to k tým vzťahom patrí. Je dôležité, či po tom zranení, ktoré nastane, príde tzv. Hojenie emócií. To znamená, že rozprávate sa o tom a nejakým spôsobom sa snažíte zahľadiť tú ranu, ktorá vznikla. Alebo je to vždy o tom, že tá druhá strana vám povie, že je to vždy vaša vina, vy neviete komunikovať, vy neviete fungovať a v podstate, keby ste vy boli taký, onaký, tak by bolo všetko v poriadku. Tak to nefunguje. Je to vždy obojstranná cesta, kde obidve strany musia hľadať tú cestu toho spolupôsobenia, to obrúsenie tých ostrých rán a hľadanie toho, ako fungovať, ako existovať. Takže toľko možno dnešnej téme, či je môj partner toxický, ak som našla iba 7 z 10 znakov, alebo ak mi to funguje iba na 60 alebo 80%, to je jedno. Ak už vyhľadávate túto tému, ak sa vám zdá, že ste sa vo viacerých tých veciach našli, tak je fajn sa nad tým zamyslieť a možno trochu začať pozorovať, čo sa vám v tom vzťahu deje a pozorovať, aké zmeny nastávajú, keď sa pokúsite viac rozprávať možno že o nejakých svojich pocitoch alebo o svojich zraneniach alebo o tom, čo sa obávate a je veľmi dôležitá teda tá reakcia, ktorá nastupuje potom, či to je nejaké devalvovanie, či to je nejaké zahambenie alebo nejaké zamyslenie sa nad vzťahom a či sa vôbec v tom vzťahu niečo mení, keď ste si dovolili byť otvorený alebo otvorená. Takže toľko k dnešnej téme. Ja vám veľmi pekne ďakujem a budem sa tešiť niekedy na budúce. Bronislava Šočková, váš dobrý coach.